Pod pojmom verejné obstarávanie rozumieme súťaž, do ktorej sa na základe vyhlásenia môže zapojiť každý, kto poskytuje požadovanú službu. Za posledné tri roky mesto na takomto verejnom obstarávaní ušetrilo viac ako 5 miliónov eur. Zákon definuje verejné obstarávanie ako postupy, ktorými sa zadávajú zákazky na dodanie tovaru, zákazky na uskutočnenie stavebných prác, zákazky na poskytnutie služieb, koncesia či súťaž návrhov. Cílom verejného obstarávania je úsporné nakladanie s prostriedkami zo štátneho rozpočtu. Mesto Žiar nad Hronom si vedie podrobnú štatistiku verejných obstarávaní od roku 2008. Podľa nej sa za tri roky vykonalo v našom meste 177 verejných obstarávaní. My ako mesto nakupujeme tovary a služby v súlade so zákonom o verejnom obstarávaní, čiže absolútnu väčšinu všetkých týchto krokov. Ideme podľa tohto zákona, respektíve teda vykonávame verejné obstarávania. V minulom roku sme ich vykonali 36. Finančnou úsporou v súvislosti s verejným obstarávaním je rozdiel medzi najvyššou a najnižšou ponukou, ktorú mesto vybralo hlavným kritériom pri výbere na základe týchto verejných súťaží je najnižšie ponúknutá cena, ktorú vyberáme. No a vlastne v minulom roku sme nakúpili ako mesto tovary a služby v hodnote takmer 18 miliónov, 17 miliónov 700 tisíc eur, pričom súčet tých najvyšších ponúk z verejných obstarávaní bol viac ako 21 miliónov. Z toho vyplýva, že v minulom roku mesto ušetrilo 3 milióny 800 tisíc eur za tie tri roky, odkedy vedieme podrobnú štatistiku verejných obstarávania, alebo od roku teda 2008, sme obstarali služby v hodnote 35 miliónov, alebo viac ako 35 miliónov. Súčet najvyšších ponúk bol pritom viac ako 40 miliónov korún. Na základe týchto 177 verejných obstarávaní sa v meskej kase ušetrilo 5 miliónov 200 tisíc eur. V týchto verejných obstarávaniach sú započítané aj veľké projekty, ktoré mesto realizovalo s dotácií z eurofondov, napríklad nákup techniky na zvoz komunálneho odpadu.